Verím, že moderná výstavba môže byť ľahká, jednoduchá, zaujímavá a lacná. Stačí sa na to pozrieť trochu z iného uhla a bude jasné, že malé stavby nemusia byť také, na aké sme zvyknutí. Ľahkosť namiesto ťažkosti je základom predpokladaného prístupu. Lacný, svojpomocne vyrobený kompozitný materiál namiesto drahých klasických. A to už dávno ukazujú mnohé objekty, ktoré boli postavené podľa inovatívnej, mimoriadne jednoduchej a lacnej technológie. Stavebná metóda, ktorú si ľahko osvojí každý. Aj ten, kto bol predtým od stavebníctva veľmi ďaleko. Domnievam sa, že nastal čas povedať, čo na mňa vplývalo a vďaka čomu som k tomu všetkému prišiel. Všetko je z piesne Jašu Kosiaka za dostupnosť stavebných riešení. Môj projekt Dom za $1000 sa ukazuje, že sa začal už pred 10 rokmi. Ešte pred našimi sudovými saunami. Zábery z tých čias. Nie, nič ma neumrzelo. Nie, nenahrávam, Herman, len si skúšam. Ja? Nie. Rýchlo som pochopil, že naša rodina nemá sklony k blogerstvu. V blogerských rodinách začnú deti blbnúť, len čo sa zapne kamera. Mladší syn Herman sa najviac zo všetkých nerad natáča. Deti majú približne v rovnakom veku výbornú pracovitosť a chuť pomáhať rodičom. Ale s pribúdajúcim vekom to všetko niekam zmizne. Kamera vtedy drahého Nokia Lumia sa nemohla pochváliť dobrou kvalitou záznamu. Kvôli zvyškom dosiek zo stavby nášho domu a odrezkom bývalého železného profilu som sa rozhodol vyrobiť konštrukciu z tzv. Pseudobalku. Z pseudobalku som už vyrobil prístrešok nad novým schodiskom a bol som s tým veľmi spokojný. Preto som sa rozhodol experimentovať aj na väčších konštrukciách. Celá jednoduchá technológia je z týchto záberov jasná. Výhodou takejto konštrukcie je, že sa dá ľahko zmontovať aj rozmontovať. Už vtedy som sa snažil natáčať napodobňujúc známych blogerov tej doby. Tí väčšinou natáčali všelijaké bláznivé veci. Začíname stavať tzv. Úkryt stalkera. Preto sa mi tiež zdalo, že keď pridám trochu bláznivosti, môžem dosiahnuť skutočný úspech. Postavu stalkera som si nevybral náhodou. Pracovať v dedovej námornej plaštenke sa ukázalo ako nie veľmi pohodlné. Naša gomelská oblasť veľmi silno utrpela v dôsledku havárie v Černobylskej atomovej elektrárni. Zóna vylúčenia v Černobyle. To je detská hra v porovnaní s našimi zónami vylúčenia. Pretože v čase havárie vietor fúkal práve našim smerom. A radioaktívny oblak, ktorý sa mohol dostať až do Moskvy, nechali spadnúť práve u nás. Keď dcéra počula, ako sa dôchodcovia v autobuse rozprávali o Jašovi Kosiakovi, ktorý stavia a záhradkárči v Černobyle, pochopil som, že s imidžom stalkera treba skončiť. V tom istom plášti som natáčal aj prvé videá o záhrade. Ale potešilo ma, že internet je na vrchole. Tak vznikol supertechnologický a ľahko rozoberateľný rám domu za $1000. Keď som poskytol rám na klimatické a časové testy, na niekoľko rokov som sa nechal rozptýliť sudovými saunami. V tom čase som vyrobil aj svoju prvú sudovú saunu a vlastnoručne vyrobenú pec do sauny zo starého profilu. No veď to bola krása. Vrchol pecnej technologickosti. Tak sa mi to vtedy zdalo. Z kupovaného som použil len trochu kovaného pásu a na požadovanú veľkosť zmenšený liatinový rošt. Pec spolu s kameňmi bude mať naozaj slušnú hmotnosť. Preto som sa pri montáži do súda rozhodol urobiť dodatočné spevnenie podlahy. Z nášho malého rodinného podnikania na výrobu sudových saun sa mi nepodarilo získať to, čo som očakával. Preto som sa po niekoľkých rokoch rozhodol pustiť do super nízkorozpočtového projektu Dom za $1000. Jeho rám už dovtedy s odsťou vydržal všetky skúšky. Projekt s presne takýmto názvom sa začal upratovaním a vyrovnávaním pozemku. Znečistená väčšina uchovávala nejaké zvyšky reziva, vrátane tých, ktoré boli vyradené zo stavby hlavného domu. Najviac bolo hranolov s rozmermi 5x5 cm, ktoré sa rozhodlo ďalej použiť. Ešte pred samotnou érou sudových saun z hranolov som stihol zostaviť ľahký, ale pevný krovový systém. Jeho časti sa všetky tie roky skladovali pod prístrežkom. Nakoniec prišiel ich čas. Rám z pseudohranula, ktorý sa zrazu stal rámom domu, za $1000 som trochu upravil. Rozhodol som sa, že druhé poschodie bude polomansardové. V pláne je ponechať krov otvorený, preto prvky dôkladne natieram ochranným náterom.
Používam jednu zmontovanú konštrukciu ako šablónu a podľa nej skladám ostatné. German mi už nepomáha tak ochotne, ale predsa len pomáha. Aj keď obdobie, keď rodičom pomáhal až príliš ochotne, už má za sebou. Poď. Pre mladšieho syna je neustála snaha rodičov niečo stavať a opravovať samozrejmosťou. Preto to v ňom nevyvoláva toľko emócií, koľko to vyvolávalo vo mne v jeho veku. Pretože stavať v sovietských časoch bolo skutočným hrdinstvom. Mojim rodičom sa nejako darilo zohnať stavebné materiály, ktoré boli v časoch rozvinutého socializmu veľkým nedostatkovým tovarom. A ja som na to bol veľmi hrdý. Aby ste mohli stavať dnes, stačí mať trochu peňazí a zdvihnúť zadok z gauča. Všetko sa veľmi zjednodušilo. A latovanie z hranola, rovnako ako krokvy, zostane odkryté. Preto sa tiež dôkladne natiera. Takéto skromné množstvo rezíva bolo potrebné na moju ľahkú stavbu s plánovanou plochou plnohodnotných 50 štvorcových metrov. Výška druhého poschodia je viac než dostatočná. Na presné vyrovnanie a dodanie celej konštrukcii dočasnej tuhosti som sa rozhodol použiť špeciálne výstuže z veľmi tenkej profilovej rúry a závitových tyčí. Po vyplnení stien bude možné tieto výstuže odstrániť. Všetko je presné ako v lekárni. Nasledujú z rady priateľa Valentína, zlepšujem svoju schopnosť získavať materiály a komponenty pre projekt dom za $1000 mimoriadne lacno. Napríklad tieto dvere sa mi podarilo získať takmer zadarmo. Plast je takmer nový. Len ju trochu poškodili. Keď poznáme rozmery rámu, môžeme určiť stojky konštrukcie štítu. Teraz potrebujeme okna. Ale vnútorný hlas mi začal silno odporovať, keď som chcel ťahať do domu všelijaký použitý haraburdie. Sme rodina Kosiakovcov a Kosiakovci by nemali používať to, čo už niekto používal. Pomyslel som si to a rozhodol som sa vyrobiť okno sám. Kúpil som zlacnené polotovary na dverové rámy a pustil som sa do výroby okenného rámu. Po veľmi jednoduchej úprave dielov pílou a dlátom sa ukázalo, že ich je veľmi jednoduché spojiť nábytkovými skrutkami. Teda konfirmáty. Vopred som si už zaobstaral potrebný počet nových izolačných skiel na okna. Izolačné sklá som kúpil tiež za babku, pretože boli výsledkom práce okenárov, ktorí sa nikdy nenaučili používať pravítka. To znamená, že izolačné sklá boli rozmerovo pokašľané. Okno do nového DIY života je takmer hotové. Rám dôkladne odmastím. Pokračovanie, odmastím izolačné sklo. Nanášam silikónový tmel bez šetrenia a vlepujem izolačné sklo. V tej chvíli som pocítil, že toto video je na 1 000 000 zliadnutí. To znamená, že ak natočím video o výrobe takéhoto okna, určite by malo získať aspoň 1 000 000 zliadnutí. A to je pre mňa ako blogera zatiaľ nevídaný úspech. Zatiaľ môj miliónový úspech dosiahlo len moje video o kopáčoch. A aj to len vtedy, keď bolo ukradnuté a znovu nahrané na cudzie, populárnejšie stránky. Do tej doby som sa už pevne rozhodol stať sa DIY blogerom. Čo sa týka tohto okna, v duchu som si to poznačil a pokračoval som v práci ďalej. Urobil som niekoľko takýchto okien. Rozmery otvorov pre ne už boli jasné a tým som mohol dokončiť rám štítu a urobiť jeho vonkajší obklad. Ale veď je to výborné okno. Využívajúc letné teplo som sa dokonca pokúsil natočiť epizódu. Ako keby som sedel vo svojom hotovom, vlastnoručne postavenom dome, hneď pri svojom vlastnoručne vyrobenom okne. Mám kamaráta, ktorý je herec v divadle a vo filme. Ale ani jeho priateľské rady mi nepomohli správať sa pred kamerou prirodzene. Ale vždy som chcel a stále chcem tomuto svetu niečo povedať. Preto som sa cítil ako režisér a scenárista, ktorý sa kvôli okolnostiam musel sám použiť ako herec. Istý pokrok bol viditeľný len v komentári mojich videí. A aj tak sa občas sťažujú, že mám zlý mikrofón.
Jaša Kosiak, ktorý raz sympatizoval so sovietskou mocou, raz s kapitalistami a potom nadával na všetkých. Zdá sa, že na internete nebol zbytočný. Keď som natieral polotovary z treťotriednych dosiek, ktoré si dobre poležali pod presahom strechy za šopou, postupne som začal chápať, že drevo nie je najlepší stavebný a dokončovací materiál. Na dlhodobé používanie si drevo vyžadovalo dôkladné spracovanie. A ak sa na samotných impregnáciách dá výrazne ušetriť, keď si ich pripravíte vlastnoručne, náročnosť práce to nijako neznižuje. Ukázalo sa tiež, že zostavovanie konštrukcií z hotových, vopred prispôsobených dielov je mnohonásobne rýchlejšie, než všetko prispôsobovať priamo na mieste. To isté ukázali aj skúsenosti získané pri stavbe sudových saún. Preto som sa vážne zamyslel nad domom z hotovej stavebnice. Teda domových stavebniciach vyrobených vo výrobe. Hotové stavebnice pre dospelých môžu milovníkom stavania výrazne uľahčiť cestu k vlastnému bývaniu. Keďže tento rám mal v tom čase už niekoľkoročnú výdrž, bola potrebná aj jeho dodatočná ochrana. Použitím prístupu priateľa, dobrého kúpeľného majstra Valentína, sa podarilo zohnať krídla z novej rámovej konštrukcie, ktorú pokazili oknári. Preto som sa rozhodol urobiť v streche dve strešné okná. Obložiť veternice sa ukázalo byť jednoduchšie ešte pred montážou strechy, pretože pohybovať sa po riedkom latovaní s hranolou bolo veľmi pohodlné. Nový blogerský amatérsky kinematograf ma veľmi pobavil. Sám seba natáčaš pri práci. Akože nenápadne, ako by si to ani nevšimol. Úplný nezmysel, ale takto to robia takmer všetci blogeri. Len veľmi ambiciózni blogeri majú z nejakého dôvodu svojich vlastných kameramanov. Ale to sú asi skôr spoločníci, kumpáni, ktorí sú vždy po ruke. A aj v akej takej spoločnosti sa necítiš až taký hlupák. Vďaka internetu prišli nové časy. Teraz sa do televízie môže dostať každý, kto chce. Nie veľmi talentované herečky, herci, moderátori už teraz nemusia podlizovať sa a pretvarovať. Konať proti svojmu svedomiu, byť neúprimný, klamať, predstierať. V snahe zapáčiť sa povýšeným režisérom a vedeniu televíznych kanálov, vďaka internetu je teraz televízia v rukách ľudí. V našich rukách. Zrazu prišla zima a ja som sa pustil do strihu natočeného materiálu. Dokončil som zasklievaciu lištu na okne a zostrihal som video. Intuícia ma nesklamala. Video o okne za $9 vybuchlo na internete. S blížiacou sa jarou som začal experimentovať s extrudovaným polystyrénom na vytvorenie mimoriadne lacného strešného materiálu. Už vtedy som chcel vystúžiť sieťkou a dokonca omietnúť polotovary z XPS. Ale môj otec mi poradil, aby som ich najprv ochránil len farbou. A takto získal mimoriadne lacný strešný materiál. XPS má len jedného hlavného nepriateľa, a to je slnečné svetlo. Keďže video o domácom okne prilákalo na môj kanál viac ako 60 000 nových odberateľov, ako človek, ktorý sa už začína cítiť ako bloger, som sa rozhodol urobiť ešte jednu verziu okna. Po krachu nášho malého rodinného podnikania s výrobou sudových saún som mal pocit, že som nahnevaný na celý svet. Bol som unavený z neustáleho počúvania drahé. Kúpim si sám hranoly a postavím si sám saunu. A u teba, Jaša, je to drahé. Ja rozoberiem starý dedinský dom, preveziem ho a postavím si úplne zadarmo saunu. A u teba, Kostiak, je to naozaj veľmi drahé. Najlepšia sauna je spáliet. A pritom u mňa to bolo naozaj lacnejšie ako u všetkých ostatných. Pochopil som, že u nás si nikto nepočíta svoju vlastnú prácu a strávený čas. A to je problém celého postsovietského priestoru. Ale v podstate pri takýchto východiskových podmienkach musím súhlasiť, že stavať lacno je naozaj možné. Odtiaľ pochádza aj názov. Dom s rozlohou 50 štvorcových metrov s vlastnými nákladmi $1000. Otočil som sa o 180 stupňov a z človeka, ktorý sa snažil stať podnikateľom, som sa rozhodol stať extrémne nízkorozpočtovým samostaviteľom. Postupne ma to všetko začalo veľmi baviť. Vo videu o okne za $9 ma veľmi kritizovali za to, že som ho urobil neotvárateľné, pevné. A ešte jednou zvláštnosťou internetových zdrojov je, že 60 000 nových odberateľov, ktorí sa prihlásili vďaka videu o okne, sa zaujímalo, ako vyrobiť okno. A celkovo ich môj projekt Dom za $1000 veľmi nezaujímal. Aj preto som sa pustil do ďalšej verzie okna. Tentoraz otvárateľné a s vlastnoručne vyrobeným izolačným sklom. Keďže sa mnohí sťažovali, že nevedia, kde zohnať hotové izolačné sklo, diváci mali pravdu v tom, že okno by sa malo určite dať otvárať. Rýchlo som pocítil výhody otvárateľného okna. Po krátkom tréningu s strešným materiálom z extrudovaného polystyrénu a určení konceptu som prešiel k hlavným prácam.
Použil som dosky s hrúbkou len 3 cm. Natieram ich fasádnou farbou v 2 vrstvách s medzisušením. Potom dosky zlepujem do pásov po dĺžke 2 sklonov strechy. Z jednej strany k zlepenému pásu prilepujem drevených hranov. Použil som najlacnejší XPS. Preto bez takéhoto hranula bolo veľké riziko zlomiť takýto inovatívny strešný pás. Prípravky strechy sa k latovaniu upevňovali lepiacou penou a pre väčšiu spoľahlivosť aj samoreznými skrutkami cez prilepené hranuly. Všetko je jednoduché a ľahké. Čo je to XPS, som vedel už od detstva. Nosili sme ho z XPS hangov pre vojenské GAZ-66. V nich slúžil ako izolácia. Tak ten XPS bol pevný ako kosť. Keď po ňom buchneš, až zvoní. V našej oblasti mal XPS z výroby čungov takmer každý gazda, hoci sa nikde nepredával. Dokonca z neho robili aj poklopy na septiky. A to bez akéhokoľvek dodatočného spevnenia. Úprimne povedané, keď som premýšľal nad touto strechou, myslel som si, že ten materiál je aj dnes približne rovnaký. Ale nie je. Doska moderného XPS váži len pol kila. Dosky sú také ľahké, že ich bolo treba stále niečím zaťažovať. Inak by ich odvial aj slabý vánok. Zakrytá je len polovica strechy, ale v horúčave bolo jasne cítiť, že tieň pod ňou je chladný. Úplne iný ako pod strechou z rozpálenej kovovej škrydly. Prišiel rad na podbitie druhej veternice. Projekt Dom za $1000 sa mi na kanáli páčil z hľadiska osvetlenia. Tým, že je to prakticky neobmedzené množstvo tém na nové videá. Ak máš veľa peňazí, postaví dom hociaký hlupák. Ale postaviť ho takmer bez peňazí, na to sa musíš naozaj snažiť. V tomto štádiu sa zapojili ľudia s inými názormi. Písali mi, že za $1000 sa nič postaviť nedá. Takúto reakciu som tiež očakával. Sauny sú zlé, pretože sú drahé. Dom je zlý, pretože je lacný. Okamžite je pripravená teplá strecha s výrobnou cenou len $2,5 za štvorcový meter. A navyše je vyrobená úplne z nových materiálov, nie z použitých. Na všetko spolu to stálo menej ako $100. Teraz môžete bez obáv odstrániť vzpery, ktoré dávali krovu stabilitu. Mimoriadne lacná strecha sa ukázala byť úplne odolná voči tepelnému rozťahovaniu. Vydrží sneh aj silné krupobytie. Je výrazne tichšia ako kovová strecha. A čo je najdôležitejšie, vznikol nový suchý priestor na ďalšie práce. Po videu o otváracom okne s vlastnoručne vyrobeným izolačným sklom, ktoré bolo vyrobené úplne bez strojov, pribudlo ešte vyše 20 000 odberateľov. A spolu s odberateľmi od prvého okna všetci začali žiadať ďalšie varianty okien, ako aj dverí. Dom potreboval ešte jedny dvere. Najprv som na dvere chcel použiť zvyšnú palubovku, ale tak by nevyšla extra lacno. Preto som na najbližšej drevospracujúcej výrobe získal odrezky palubovky za cenu dreva na kúrenie. Vznikla z toho takáto krása. Prešla ďalšia zima a konštrukcia pokračovala v testovaní už s krokvami. V takomto stave dom naozaj vyzeral ako útočisko stalkera. Zvýšenie nad zemou dobre bránilo prenikaniu všelijakej radioaktívnej hávede do obydlia. Ale keďže tento dom má sľúbených 50 štvorcových metrov, steny prvého poschodia sú predsa len potrebné. Dole sa opäť nahromadil neporiadok. Kedysi tu stála kôľňa. Zo zdodoly zostal základ z ledabolo uložených betónových blokov. Jedna strana základu bola dokonca z červených tehál. Týmto blokom som pripevnil kotviace prvky, na ktoré sa upevňujú podpery rámu. A keby tento základ pôvodne nebol, bolo by to jednoduchšie. Jednoducho by som navrtal otvor a urobil z neho veľmi úsporný základ na pilotách s roštom. Aby som dal základ starého šopy do poriadku, je potrebné vynaložiť viac úsilia. Ale máme to, čo máme. Na superlacnú modernizáciu základu som sa rozhodol použiť stavebný odpad. Nedávno som prerábal schodisko nášho hlavného domu. A toho materiálu bolo dosť.
Aby som mohol postaviť steny, bolo potrebné základ nielen zvýšiť do požadovanej výšky, ale aj opraviť jeho nesprávnu geometriu. Ako debnenie som použil neodnímateľné domáce debnenie z KTPS, ktoré sa mi páčilo čoraz viac. Rýchlo som pochopil, že používať stavebný odpad je v úvodzovkách potešenie. Polovicu základu som dorobil so stavebným odpadom. Druhú polovicu klasicky, so štrkom. So stavebným odpadom je úspora malá, pretože je vyššia spotreba cementu. Kritiku ohľadom toho, že celé stavanie je veľmi natiahnuté v čase, prijímam úplne v pohode. Ale nastavené mimoriadne úsporné rámce neumožňujú rýchlo nájsť potrebné riešenia. Kým sa rozptýľujem niečím iným, vymýšľam možnosti ďalších riešení. Rýchlo postaviť dom, napríklad za $1 000 000 sa dá, ale za 1000 to žiaľ rýchlo nepôjde. Rýchlo mi to nejde, pretože som v tejto oblasti priekopník. A tí, ktorí budú využívať už vymyslené postupy, ktoré som rozpracoval vo svojich videách, aj tie, ktoré ešte len vymyslím, by to mali zvládnuť oveľa rýchlejšie. V ďalšej časti sa konečne objaví supermateriál, z ktorého budú postavené steny prízemí a ešte mnoho ďalších vecí. Kanál môžete podporiť cez službu Boosty, odkaz je pod videom. Pesničky Jašu Koziaka môžete podporiť aj na YouTube cez tlačidlo sponzorovať. Mimochodom, nové videá teraz vychádzajú aj skôr na YouTube. A teraz by som sa chcel preniesť do dnešného dňa, do decembra 2025. Kanál Pesni Jaši Koziaka bol nominovaný na cenu Najlepší DIY bloger roku 2025 v dvoch kategóriách. DIY popularizátor a strážca zdrojov. Víťazmi sa nestali tí, ktorí mali najviac odberateľov, ale tí, ktorí mali najaktívnejšie publikum. V kategórii DIY popularizátor sme neúspeli. Vyhral ten najsilnejší. Leoši! Toto je najstrašnejšie, keď na niečo super idú mobilné percentá. A najlepším strážcom zdrojov Stáva sa! Konal! Pesni Jaši Koziaka! Ďakujem. A tento certifikát na 100 000 rubľov od značky Ermi Lip darujeme vám ho. A v kategórii strážca zdrojov zvíťazili. Preto veľká vďaka všetkým, ktorí hlasovali v ľudovom hlasovaní a podporili mimoriadne úsporné stavebné metódy. Táto cena nám dodáva istotu, že sme na správnej ceste. Odkazy na 3 predchádzajúce časti o ceste k supermateriálu nechávam pod týmto videom. Ak ste ich nevideli a zaujíma vás to, pozrite si ich. A všetci tu dnes zostanete navždy! Ste upásci! Všetkých vás sem pozvali. Nalákali vás na odmeny, ale dnes tu všetci zostanete. Keď naše ruky nemôžu prestať niečo robiť, niečo vytvárať. A ich nemôže nahradiť žiadna umelá inteligencia. Pokračovanie dúfam bude nasledovať. Dajte veľký palec hore, prihláste sa na odber kanála Pesni Jaši Koziaka, sledujte Rutube, skupinu VK, TikTok a Zen. Všetky odkazy sú pod videom. Kliknite aj na zvonček a potom budete určite informovaní. Nech zavládne mier na celom svete. Ďakujem, pokračovanie.